Hranie detí v pieskovisku vždy bola a aj je atraktívna činnosť pre deti. Rozvíja to ich kreativitu. Deti sa v piesku veľmi dobre zabavia a je to relatívne bezpečné. Pieskoviská ale skrývajú iné nástrahy. Šírenie infekcií prostredníctvom pieskovisk nie je zriedkavé, preto ich prevádzkovatelia musia dbať o ich údržbu a čistotu. Celkovo na území mesta Poprad máme zhruba nejakých 50 pieskovisk a zhruba nejakých 70 detských ihrisk. V snahe zabezpečiť čistotu pieskovisk mesto Poprad pravidelne počas celej sezóny tieto pieskoviska čistí. V pieskoviskách sa tiež môžu nachádzať kúsky skla, ihly alebo iné nebezpečné predmety. Znečistené pieskoviská predstavujú zdravotné riziko najmä pre malé deti. Prevádzkovatelia majú povinnosť čistiť pieskoviská od marca do novembra. Piesok sa vlastne preoseje, vyzametajú sa obruby, kde je piesok veľmi znečistený, nahradza sa novým pieskom. Najra sa v Poprade kontrolujú aj ihriska. S údržbou detských ihrisk mesto Poprad začína vlastne už mesiaci február. Pieskoviska sú pravidelne pod drobnohľadom aj hygienikov. Z našich šetrení v uplynulej sezóne možno konštatovať, že kvalita pieskovisk je na dobrej úrovni. Minulý rok odobrali okolo 900 vzoriek v rámci celého Slovenska. V podatranskom regióne 70 vzoriek. Z celkového počtu vyšetrovaných vzoriek pieskov boli zaznamenané 3 prípady, kedy bola prítomná salmonela. Najčastejším zdrojom nákazy v pieskoviskách sú práve exkrementy psov a mačiek. Najčastejšími ochoreniami môžu byť toxokaróza, toxoplazmóza, ale aj bakteriálne ochorenia. O čistotu pieskoví sa môže samospráva starať akokoľvek. Ak majitelia domácich zvierat nebudú rešpektovať právo detí na bezpečné plochy na hranie, vždy je riziko nákazy hlavne parazitmi. Vlastne pri každom detskom ihrisku a pri každom detskom pieskovisku je umiestnená tabuľka zákaz vstupu s psom. Takže by sme chceli poprosiť občanov a majiteľov psov, aby vlastne tieto značky dodržiavali a rešpektovali. V rámci prevencie voči týmto nákazám je dôležité venovať pozornosť preventívnym opatreniam. Rodičia by mali dbať na to, aby deti dodržiavali základné hygienické návyky.